Dobrý deň, dneska je 15. januára 2017. Po veľmi krutých dňoch zimy, kedy asi možno 10 dní neklesla teplota pod nulu, tak vám chcem ukázať, ako to vyzerá v kompostovisku. Pred chvíľkou som otvoril tieto kompostoviská a pokiaľ sa pozriete, tak tu je krásne vidieť, že jedna polovica toho, čo som vyhodil z vidiel, je ešte úplne zmrznutá na kameň a o 10 cm níže je plný život. Dažďovky síce nie sú voľaké veľmi aktívne, ale ako sa pozriete, tak bez problémov tento okamžik prezimovali a v okamžiku, kedy kompost stúpne nad teplotu zhruba tých 10-12 stupňov, tak zase začnú plne pracovať. Vidíte, že ani pri týchto teplotách sa nezabúdajú hýbať, alebo teda ešte to trochu vládzu, aj keď im táto teplota moc nevyhovuje. Tých okolo tých 22 im vyhovuje najviac. Tak len tak narýchlo som vám chcel povedať a ukázať, že mnohí hovoríte, že to nemôže vonku prežiť. Môže. Pokiaľ je ten objem dostatočne veľký, pokiaľ je tam zhruba, jak ja hovorím, ten 1 kubík. Ja návrh dávam tí kartóny, ako ich tam vidíte, a tou polystyrenovou platňou paletou to prikrývam. Ale verím tomu, že by tú istú službu urobila aj voľaká stará deka alebo nejaký starý koberec. Budem končiť, aby som ich zase uložil trošku do tepla, aby zbytočne neboli veľké straty. Ale ako vidíte, dá sa kompostovať vonku aj pri mínusových teplotách. Je pravda, že nejde to vtedy extra rýchlo, ale že proste nevyhynú. Hej? Takže ešte raz ďakujem vám a príjemné, krásne januárové ráno vám prajem. Dobrý deň.